Kde ste ho našli? My nie, on si našiel nás. Oh, ty si ho chtiej nechať. No držte si ho. Viete, že vtákov nemám rád. Vede to len kohút. Volá sa John Lennon. Čože? Ten kohút nikde není. Poslal mu sa uletieť, nebo co? Myslíš Johna Lennona? Neuletel. Našiel si nových kamarátov. Laco, na čo máš ten veľký nôž v ruke? Dúfam, že si ho nechcel zabiť. Poci to fakt? Ty si ale krutý. No co, si vám chcel udiať polívku? Lennona? Nie! Vždyť je ten drúbež. Sám si drúbež. Od 2. septembra na Jojke.